Good evening again. Welcome to our last seminar for this week. Vítajte v našej poslednej časti tohto týždňa. We'll be looking at a little bit, we'll be putting together the pieces that we had from this week and where that's going also. A budeme spoločne dávať dohromady kúsky tej skladačky z priebehu týždňa a dnes to spoločne zakončíme. We've already seen the title, How to Destroy a Democracy. To je názov dnešného zamyslenia, ako zničiť demokraciu. And we'll be looking to history to see what we can learn from that. A budeme sa pozerať do minulosti za tým účelom, aby sme sa mohli niečo naučiť alebo poučiť z tejto minulosti. Because as the wise man Solomon said, what has been will be. Ako jeden múdry muž s menom Šalamún kedysi prehlásil, že čo už raz bolo, tak to bude znovu. There's nothing new under the sun. Nič nie je to nového pod slnkom. But first a little bit of a review. A na začiatok trocha zopakovania. During the COVID pandemic, it was seen that when we shut down everything, of course, there's less pollution. Na základe pandémie sme sa naučili alebo poučili, že keď sa všetko vypne, tak tým pádom sa znižuje aj úroveň znečistenia. We also saw that there's kind of speaking in the news and such about maybe we need to lock down more often for the climate. A v médiách sme nedávno zachytili, že možno to bude dávať zmysel, keď tieto lockdowny budú častejšie za účelom zlepšenia klimatickej situácie. And hardly a week goes by when the news is not giving us some doomsday prediction. A čím sa posúvame viac do budúcnosti, tak tým viac nám médiá poskytujú rozostrašné predpovede do budúcnosti. Now the Bible does tell us that the world is coming to an end. Vieme, že Biblia nám hovorí, že tento svet raz príde k koncu. But the Bible also tells us to fear not. Ale taktiež na druhej strane Biblia nám hovorí, aby sme sa nebáli, aby sme sa nestrachovali. Now where is all of this talk for, the climate change and lockdowns, where is that going? A kde všetky tieto záležitosti, čo sa týkajú lockdownov alebo klimatických zmien, kam všetky tieto časti skladačky vedú? We saw also this yesterday, what we need to do to avoid a climate lockdown. Mali sme včera aj tento citát, čomu všetkému musíme predchádzať, aby sa scénar lockdownu znovu nezopakoval. We need to do capitalism differently. Musíme robiť kapitalizmus iným spôsobom. And we saw from the World Economic Forum, Klaus Schwab speaking about we need to reset our world. A taktiež Klaus Schwab zo Svetového ekonomického fóra prehlásil, že musíme obnoviť náš svet, zresetovať náš svet. And he said we have a narrow window of opportunity to do this. A máme preto veľmi úzku časovú príležitosť pre túto zmenu. There's even been a book written on the topic, and there's a lot of, if you go to the World Economic Forum, there's lots of videos about this. Ak si nájdete stránku Svetového ekonomického fóra, tak je tam dostupných mnoho videí na túto tému a nielen videí, ale vyšla aj kniha. It's been said, never let a good crisis go to waste. Je tam povedané, že nikdy nenechajme dobrú krízu prepadnúť, aby sme sa teda mohli z nej niečo poučiť. And a lot of these organizations have very occult elements in them. A mnohé z týchto organizácií majú okultné pozadie vo svojich znakoch. You've heard of you've seen the phoenix, right? Poznáte postavu Fenixa? Right, which is basically this bird coming out of the fire, out of the ashes of destruction. Je to v podstate vták, ktorý pochádza alebo ktorý sa rodí z popola. And this is the same concept what they're speaking about now. A je to podobný koncept, o ktorom hovoria títo ľudia na vysokých pozíciách dnes. It's this regeneration. The phoenix is some immortal bird, right? It's regenerating. Phoenix sa opäť zrodzuje, je to taký priebeh opätovného a neustáleho zrodzovania sa. Then you have what's interesting, you've heard of the Masonic order for sure, right? Určite ste započuli o
slobodomurárskom poriadku alebo slobodomurárskom ráde. Well, one of the highest levels of the Masonic order, the 33rd degree Freemasons. The 33rd degree, one of the highest levels of Freemasonry. Čiže 33. stupeň je jeden z tých najvyšších stupňov v rámci slobodomurárskeho rádu. They have on their coat of arms, Ordo ab Cao. A ich moto, alebo moto tohto symbolu je Ordo ab Cao, Which basically means order out of chaos. čo v preklade znamená poriadok z chaosu. So when everything goes into chaos, that's when we can reorganize things again. To znamená, že keď sa veci posúvajú do chaosu, tak vtedy je ten moment, kedy ich môžeme prehodnotiť a reorganizovať. You can put ideas in people's minds that before they were not willing to accept. Čiže v tomto momente môžete do ľudských myslí usadiť myšlienky, ktoré boli do tohto alebo do predchádzajúceho momentu nepriateľné. You think of World War I or World War II. Pozrime sa napríklad na prvú alebo druhú svetovú vojnu. World War I gave birth to the League of Nations. Prvá svetová vojna dala vznik Lige národov, predchodcovi Organizácie spojených národov. And then after World War II, the United Nations. A po druhej svetovej vojne vznikla Organizácia spojených národov. To avoid all wars. Za účelom predchádzania vojnovým konfliktom. Because, people were so afraid and so traumatized by this world war, they just wanted it never to happen again. Pretože ľudia v tej doby boli traumatizovaní, mali strach a nechceli už zažiť podobnú situáciu vo svete. Well, of course, we know that the United Nations has failed on that aspect of no wars, right? Z reálu vieme, že na nešťastie Organizácia spojených národov zlyhala v tomto koncepte svetu bez vojny. So, but now, where are they going? What can we learn from history about this? A chceme sa dnes zamyslieť, čo sa môžeme z týchto situácií poučiť a kam to všetko vedie. We looked also at this, where it's this from the World Economic Forum that you'll own nothing by 2030 and you'll be happy about it. Povedali sme si známy citát zo Svetového ekonomického fóra: nebudeš nič vlastniť a budeš šťastný. I think that's probably a very provocative statement, especially for people growing up in communism, right? Je to celkom zaujímavý pojem, predovšetkým pre ľudí, ktorí vyšli z komunistického prostredia. Right, where nobody owns anything and everything belongs to the state. Keď nikto nič nevlastní a všetko patrí štátu. And we looked at how the world is uniting together, is trying to come together. A vidíme, ako svet sa snaží zjednotiť. The religions are trying to come together. Náboženstva sa snažia zjednotiť. The churches, cirkvi sa snažia zjednotiť. The business sector, taktiež obchodný sektor they're sa trying zjednotiť. We'll speak about this more or less, trying to bring in Sunday, of course. A to samozrejme súvisí aj s tzv. Nedeľnou alianciou. They want to take out of many and a diversity and make it one. A z tej rôznorodosti chcú urobiť jednotu. What's interesting is this is actually a statement that you find on the seal for the United States. Toto je zaujímavé, je to určitá pečať Spojených štátov amerických, respektíve popis, alebo slovné spojenie, ktoré nájdete na pečati Spojených štátov amerických. It says e pluribus unum. Píše sa tam e pluribus unum. Out of many, one. Z mnohého, z mnohých, jeden. Now, of course, you could say, well, that's just in the United States. We have such a diversity of people groups, and we want to be one nation, right? Čiže nemusíme to aplikovať len na Spojené štáty americké, ale aj na svet ako celok. But at the same time, we see the United States emerging as for the last almost century as a world leader. Ale na druhej strane môžeme považovať Spojené štáty americké ako za určitého svetového lídra. And we start to see what happens when nations who don't agree with the United States, what happens to them. A vidíme z praktickej skúsenosti, že tie štáty, ktoré nesúhlasia s retorikou Spojených štátov amerických, tak ako sú vnímané. But the United States, really? Ale môžeme sa zamyslieť, sú to skutočne Spojené štáty americké? The land of the free, home of the brave? Home of the brave.
That's what we say in the US. Aha. Čiže my vnímame Spojené štáty americké ako krajinu slobody. Surely they can't turn into a dictatorship or restrict freedom of conscience. Again? Surely they can't restrict freedom of conscience and become a dictatorship. S určitosťou môžeme povedať, že Spojené štáty americké nepôjdu nikdy proti slobode svedomia a môže sa z nich stať teda diktatorský režim. Could people really be induced to give up principles of democracy and republicanism? Je možné, aby ľudia Spojených štátov amerických sa mohli vzdať demokratických princípov alebo princípov republikanizmu? Well, let's look at another republic. Poďme sa pozrieť na iný typ republiky. The Roman Republic. Rímsku republiku. That from 509 BC to 27 BC, it existed as a republic. V tomto období územie Ríma medzi rokom 509 pred Kristom po 27. roku pred Kristom fungovala ako Rímska republika. But it didn't stay as a republic. Sorry? It didn't stay as a republic. Ale nezostala ako republikou. Now, of course, Rome, there's a saying that Rome was not built in a day. Určite vieme, že Rím ako taký sa nevytvoril alebo nevznikol za jeden deň. But the opposite is true, is Rome also didn't fall in one day. Ale opak je tiež pravdou, že Rím ako taký, ako ríša, tiež nepadla za jeden deň. And what's interesting is that Rome had a change from republic to dictatorship. A čo je zaujímavé, že Rím si prešiel z formy vlády republiky až do diktatorstva, alebo diktatorskej formy vlády. So, what happened to this republic? Čo sa stalo s touto republikou? Well, in a republic, when the people stopped being able to govern themselves individually, v tejto republike, keď obyvatelia prestali byť schopní vládnuť sami nad sebou v zmysle jednotlivca, to govern their own passions, their own decisions, aby boli schopní ovládať svoje vlastné vášne, svoje vlastné rozhodnutia, they give their power over to someone else. Tak týmto odovzdali svoje právo niekomu inému. And such a republic cannot stand. A republika v takomto stave nemôže obstať, nemôže vydržať. Of all forms of government, a republic government depends upon the integrity of the individual. Zo všetkých fóriem vlády práve republika musí stáť na rozhodnutí alebo konaní jednotlivca. And what happened is, after making their great conquests of the world, a čo je zaujímavé, že keď si Rímska ríša bola schopná podmaniť túto časť sveta, they were quite wealthy, the Roman citizens. V tomto období boli rímski občania celkom bohatí. And they could settle into a life of more ease and luxury. A tým pádom mohli žiť životný štýl v prepichu a luxuse. And that started to erode the character traits that they had before. A týmto sa naštartoval ten zvrat ich osobnosti, ktorý mali predtým, ako tvrdopracujúci ľud. And what happened is, through all of these conquests, they started to have lots of slaves that they were brought into Italy. A skrze expanzívnu politiku začala Rímska ríša naberať čím ďalej, tým viac otrokov. And don't just think of slaves like in America where they're just working and just picking cotton, right? A nemyslíte si, že to otroctvo bolo v štýle ako v Amerike napríklad, že otroci pracovali v poľnohospodárstve. These were very skilled tradesmen and carpenters and all of these, they had good skills. Yes, these slaves here. Títo otroci boli skúsení remeselníci a mali dobré zručnosti. Takže neboli to len hociakí poľnohospodárski otroci. They could build palaces and they could do great artwork as well as agriculture. Boli schopní budovať paláce na jednej strane, ale taktiež boli zruční aj v poľnohospodárskom priemysle. And of course slave labor was much cheaper than labor from free men. A samozrejme pracovná sila alebo hodinovka za takého otroka bola oveľa nižšia, sadzba bola oveľa nižšia ako
práca, ktorú vykonával oficiálny občan. So landowners, they began to be able to make more money and buy up more land from freemen. To znamená, tí, ktorí vlastnili pôdu, to znamená podnikatelia, boli schopní v tej dobe čím ďalej tým viac kupovať pôdu od rímskych občanov. Freemen may be equal to the Roman citizen? Yes. Aha, dobre, takže povedal som to správne. And they were pushed off of the land into the cities. A títo podnikatelia, these freemen or the landowner? Freemen. Aha. A títo rímski občania, čiže to znamená ľudia, ktorí nemali status otroka, ale boli to regulárni rímski občania, tak tí sa čím ďalej viac presúvali z týchto vidieckých oblastí do mestských oblastí. And so they ended up not having so much work, right? A skončili tak, že títo rímski občania, tým, že boli v týchto mestských oblastiach, tak nemali veľa práce. And they became non-essential, right? A stali sa nepodstatnými. We know there was some time now recently where people were deemed as non-essential, right? Vieme, že v nedávnej minulosti sme zažili tiež takéto označenie, že nepodstatní ľudia, alebo nekľúčoví ľudia. During the COVID pandemic, right? Počas pandémie COVID. And you started though to have a destruction of the middle class. A čo sa v tejto dobe v Rímskej ríši dialo, bolo to, že začala miznúť stredná trieda. And these lower class, in the end, all that they really had to do, they could become political agitators. They could be, political, what do you call them? Protesters, basically. The lower crowd. Yeah, that was all they had time, right? Aha. A tým pádom but as a freeman still, lower class freeman. To znamená, že tým pádom, že sa táto stredná trieda vytrácala, tak táto nižšia trieda stále, teda rímskych občanov, mala veľa času, nemala veľmi veľa roboty, takže sa z nej stala akási trieda politických agitátorov, alebo tzv. Ľudí, ktorí protestovali. And they could sell their vote to whoever would promise them a more equitable share of goods. A samozrejme tým, že táto nízka trieda disponovala hlasmi, tak oni predávali tieto svoje hlasy tým štátnikom, politikom, ktorí im lepšie ladili do ich plánu. And so basically, and this became a problem, right? Because people were saying, "Oh, those rich people have all the land." A tak samozrejme nastal v tejto dobe problém, pretože v spoločnosti vládla taká atmosféra, že na vine sú všetci tí bohatí, pretože oni vlastnia všetky tie majetky. This is still under the time of the Republic. A to sme stále v období Rímskej republiky. And there was a tribune, he would be similar to maybe like a president or something like that. A počas tohto obdobia tu bola taká, dajme tomu, lokálna hlava štátu tohto ľudu, ktorý sa nazýval tribún. And he basically pushed that the land would be redistributed among some of these poor people. A tento tribún sa usiloval o to, aby pôda, alebo teda pozemky boli rozdelené medzi tento chudobný ľud, alebo tú nižšiu spoločenskú triedu. And the monopolies were dismantled. So the monopolies of land were quite dismantled. A tým pádom by sa mohol prekaziť ten monopol tých podnikateľov alebo tých vlastníkov tých pôd. To znamená, keby tá pôda bola prerozdelená aj medzi nižšiu vrstvu obyvateľstva. Okay. But then it continued. Go to the next one. Was that there was another tribute who came up. His name was Cassius Gracchus. Anyways, there was another tribune who came up. V neskoršom období prišiel na scénu iný tribún, alebo dajme tomu hlava ľudu. And he instituted what was called cura annone. A on založil teda pojem cura annone. Which is basically the care of Annona. Čo v podstate znamená ako určitá starostlivosť Annone. Which was a goddess. A Annone bola bohyňa. And basically he instituted that
all the people in the town, they could always have a very cheap price for their bread. A tento tribún zabezpečil na základe tohto práva ten fakt, že chudobní ľudia mali vždy prístup k dobrej cene, k obiliu, to the grain, right? Yeah, so the granaries, the public granaries would always be filled at the cost of the state. Aha, to znamená, že tie verejné sípky z obilín by boli neustále doplňané štátom a tento ľud by mal stále k dispozícii toto obilie za pomerne nízku cenu. And everybody could buy it at a very low price. To znamená, každý by si mohol toto obilie dovoliť za pomerne nízku cenu. But this was only in Rome where it happened. The city of Rome. Toto, alebo tento princíp, táto inštitúcia sa diala iba v meste Rím. Because only those who were in the city of Rome voted for the different people in the government. Pretože len občania Ríma volili do vlády, teda týchto ľudí, ktorí tento princíp podporovali. So of course everybody wanted to come to the city, right? It's cheap bread. A preto každý mal teda záujem ísť z tej širšej oblasti do mesta Rím a mali zabezpečené toto právo. You can read from the historian about the book called Caesar, a sketch. Je tu jeden citát z knihy Cezar, nejaký sketch. A document, it's a biography about Caesar. Je to biografia o cisárovi Cezarovi. Výsledkom bolo, že sa do mesta zhromaždil dav chudobných, nezamestnaných voličov, žijúcich z milodarov štátu, ktorí zaplnili námestie a kričali pri voľbách. Bez pochyby okamžite k dispozícii, aby posilnili ruky tohto ľudového tribúna, alebo ten hlas toho davu chudobného ľudu. Ale z dlhodobého hľadiska sa určite predajú tým, ktorí za ich hlasy ponúknú najviac. So of course this just made the situation worse. To len tú situáciu pohoršilo. Basically almost free bread. Pretože v podstate ten chlieb pre týchto chudobných voličov bol skoro zadarmo. Nobody wants to do hard work on the land anymore. A nikto viac nechcel robiť tú tvrdú prácu na vidieku. Because they had some land, but they left and most of them came back to the cities. Pretože niektorí z týchto občanov vlastnili predtým tú pôdu alebo tie pozemky, ale rozhodli sa teda prísť do mesta, pretože to bol chlieb skoro zadarmo. Because it turned out that it was hard work to work the land. Pretože títo občania zistili, že to bola až príliš tvrdá práca na nich, aby mohli obrábať svoju pôdu, keď v tomto meste mali chlieb skoro zadarmo. I mean, they couldn't compete with the big landowners who had slaves, so they had to work themselves. To znamená, musíme si predstaviť aj to pozadie vtedajšej doby, pretože títo majitelia, menší majitelia pozemkov nemohli súperiť s tými veľkými majiteľmi pozemkov, pretože veľkí majitelia pozemkov disponovali otrokmi. No ale títo menší majitelia pozemkov, oni museli pracovať vlastnými rukami, takže bolo zrejme, že radšej vyhľadávali to mesto, kde mali ten chlieb skoro zadarmo. Yeah, so it turned out that they really just wanted the money. It's not that they really wanted the land. The people, the free citizens. Takže títo voľní občania, nakoniec sa zistilo, že to, čo chceli, neboli pozemky, ale peniaze. So now you have cheap bread and you just hardly need to work. Why not live in the city? It's much easier. To znamená, že na jednej strane máte chlieb skoro zadarmo, tak prečo by ste robili niekde vonku na poli? You go to the next. And this is where you had a saying in Rome that bread for nothing and games forever. Toto bolo motto Ríma, chlieb zdarma a hry navždy. And of course these were not just, harmless sports games, right? A toto neboli neškodné športové hry. This was gladiators fighting each other, killing each other. A to boli teda gladiátori, ktorí sa navzájom zabíjali. I don't think that helped the morals of the society, right? Ja si osobne nemyslím, že to napomáhalo morálke vtedajšej spoločnosti. We saw in some of the earlier seminars that young people are seeing hundreds of thousands of acts of violence, right, on television and movies, but it's fake, usually. V tej
v jednej z tých prvých prezentácií sme sa teda pozerali na fakty, že tí mladí do určitého veku života pozerajú skrze médiá, buď priamo alebo nepriamo, niekoľko 100 000 násilných záberov, aj napriek tomu, že sú tieto zábery simulované, nie sú reálne. And now you had them seeing real A violence. predstavte si spoločnosť rímskej doby, kde videli skutočné násilie. And one after another, the different politicians, they would always promise the people more games and more games. A čím ďalej viac politikov sľubovalo ľudu, tí, ktorých ich volili, budete mať vždy viac a viac hier. Because when people are focused on the sports, they're not thinking about the politics so much, and they're more tranquil, right? More calm. Pretože keď sú ľudia zameraní možno na športy, tak im ako keby uchádza, čo sa možno deje za oponou v politike. Now we come to Julius Caesar. Teraz prejdeme k Juliusovi Cezarovi. You've probably all heard of him. Určite každý z vás ste o ňom počuli. This is where we really start to change from a republic to a dictatorship. A toto bol moment, kedy v histórii prechádzame z republiky do diktátorského režimu. You had what was called a triumvirate. So you had like a three people in the position of like president or whatever. Čiže v tom pôvodnom politickom systéme boli ako keby traja ľudia, ktorí vládli. But he was able to get the support of the people mostly for him and those other two people who were on his side. A tento Julius Cezar sa teda snažil získať podporu ľudu, aby títo dvaja, those two were... One was the head of the army and one was a very influential landowner. But they were on his side? Yeah, they also became part of this three-man power. To znamená, že tí dvaja ľudia, they were replaced? Or... Yeah, so basically, from Julius Caesar and these two other men, they did an illegal vote and put themselves in power, basically, from the vote of the people. But only Julius Caesar was in charge? Or no, you had all three of them, but he was really the one pulling the strings, basically. Keď teraz som to pochopil správne, to znamená, Julius Cezar v tejto dobe boli teda tri vplyvné osoby, ktoré vládli a Julius Cezar bol jeden z nich, ale on spôsobil teda, že tá voličská základňa hlasovala za dvoch, ktorí boli nahradení a boli ako keby na jeho strane a on bol ako keby tou hlavou tých troch. So after this illegal vote, that he just swayed the masses of the people to vote for them. When they should not actually be voting then, but he just said, we're going to vote now. And got them all to vote. A on poburcoval masy ľudí vtedajšej doby, aby z ničoho nič, alebo sa rozhodol, že a teraz budú voľby, aby volili práve týchto troch zástupcov, jeho a tých ďalších dvoch, ktorí boli s ním. And right after this illegal vote, he declared the rest of the year holy time for the people to rest. A po tomto nelegálnom akte, dá sa povedať, nelegálnych voľbách, vyhlásil do konca roka, že teraz budeme mať do konca roka oslavu. Feasting time, right? Yes, and then he presented the people with plenty of plays and games to keep them busy. A do konca roka, aby zamestnal mysle svojich voličov, tak im ponúkol hry rôzneho druhu. What's interesting also is that Julius Caesar, before taking this position, he took the name of Pontifex Maximus. Predtým, ako sa Julius stal Cezárom, tak obdržal titul Pontifex Maximus. Because he was the leader of the state religion at that time. Pretože vo vtedajšej dobe bol taktiež hlavou miestneho náboženstva. Interesting, who else has that title, Pontifex Maximus, right? Je zaujímavé, že kto iný dnes vo svete má tento titul Pontifex Maximus. Now, the son, well not the son, but the follower of Julius Caesar was Caesar Augustus. Následovníkom Juliusa Cezara bol Cezar Augustus. And after Julius Caesar had died, well actually he was murdered. Potom, ako bol Julius Cezar zavraždený, Augustus Caesar, he also swayed the populace of the people and basically became set up as the sole ruler of the empire.
tak po jeho smrti presvedčil, alebo dá sa povedať násilne prevzal moc do svojich rúk skrze ľud a stal sa jediným vládcom, prvým cisárom. And this is where the republic changes to a dictatorship. A tu je práve ten moment, kedy sa republika dostáva do formy diktatorskej vlády. But let's look at a little bit at the morals during this time. Poďme sa pozrieť do morálky alebo morálnosti Ríma v tomto období. So what made it fall into this state? Čo prispelo k pádu Ríma? Or at least assisted in it? Alebo ako sa to všetko naštartovalo, ten začiatok konca? Yes. Morálnosť a rodinný život boli vo všetkých vrstvách spoločnosti považované za prežitok. Byť chudobný bolo nielen najhoršou potupou a najhorším zločinom, ale jedinou potupou a jediným zločinom. So before we continue with the quote, it's interesting that it says here that morality and family life were treated as like outdated, right? Je zaujímavé, že morálka, alebo byť morálnym a viesť usporiadaný rodinný život už nebolo v tej dobe in. Bolo to niečo zastaralé. When the family is diminished, that's a dangerous thing. Keď rodina je daná do ústrania, tak je to veľmi nebezpečná vec. Family is the smallest and most important part of the country. Rodina je najdôležitejšou a najmenšou časťou danej krajiny. Okay, continues the quote. Tento citát pokračuje. Post úradníka a hlas porodcu bolo možné získať za peniaze. Za peniaze sa dáma vzdala svojej čestnosti. Falšovanie dokumentov a krivé prísahy sa stali tak bežnými, ten citát ďalej pokračuje, muži zabudli, čo je to čestnosť. Človek, ktorý odmietol úplatok, nebol považovaný za čestného človeka, ale za osobného nepriateľa. Kriminálne štatistiky všetkých čias a všetkých krajín sotva poskytnú paralelu k hroznému obrazu zločinov, tak rôznorodých, tak hrozných a tak neprirodzených. You had a moral degradation or a moral decay of society. Nachádzame tu morálny úpadok vtedajšej spoločnosti. People were not working. Ľudia nepracovali. Or barely working, a lot of them. Pracovali veľmi málo. Because of course everything was so cheap and provided by the government. Pretože všetko bolo veľmi lacné a bolo to poskytované vládou, štátom. And people's minds were focused on entertainment and money. Mysle ľudí boli zamerané na pobavenie a peniaze. And they were just selling their vote to whoever was going to give them something good. Not what was the best for the country, but what was best for them. A logicky predávali svoje hlasy nie tým, ktorí môžu krajinu urobiť lepšou, ale tým, u ktorých sa budú lepšie cítiť. Also, divorce became very common in this time. A dokonca rozvody sa stali prirodzené v tomto období. And adultery. A samozrejme smilstvo. Even with people like Caesar. Dokonca človek ako cisár. People with lots of mistresses and all those type of things. Sorry? Having a lot of women for just, for pleasure. Hárem žien pre potešenie. Even though at the same time they were enacting laws against adultery. Aj napriek tomu, že v rovnakom čase sa snažili vydávať zákony, ktoré boli proti smilstvu. So let's look at the religion of Rome at this time. Poďme sa pozrieť na náboženstvo Ríma tejto doby. Because while we're speaking about the morals, it's important to see, okay, what was their worship then? Pretože kým na jednej strane sa zaoberáme morálkou Ríma v tedajšej doby, na druhej strane sa musíme pozrieť aj na náboženstvo v tej doby. One of the main gods of Rome, which later became the main god of Rome, was the sun god. Jeden z tých najdôležitejších bohov Ríma v tej doby bol boh slnka. And it was under different names, like Apollo or Hercules. Bol nazývaný rôznymi menami, ako napríklad Apollón alebo Herkules. And we see here what happened when Augustus Caesar, what he did. A tu vidíme, čo sa odohralo za vlády Octavia. Apollón bol patrónom miesta, ktorému dalo meno jeho veľkému víťazstvu pri aktív. Sám Apollón dal víťazstvo
ako sa hlásalo, bojoval za Rím a za Oktávia v ten priaznivý deň, ten istý Apolón, boh slnka. So Octavian, that was his name before he became Augustus Caesar. Octavius bolo jeho meno predtým, ako sa stal císar Augustus. Continue. Tento citát pokračuje. Okrem toho, že na Palatínskom pahorku postavil nádherný Apolónov chrám, Augustus, snažil sa ho císar uctiť tým, že na námestí Maximus, ktorého športoviska boli pod jeho osobitnou ochranou, premiestnil obelisk z Heliopolu alebo Heliopolisu, mesta slnka v Egypte. Interesting that sports were under the special protection of the sun god Apollo, right? Čo je zaujímavé, tak práve športy boli pod zvláštnou ochranou boha slnka Apolóna. And they set up in Rome, you have a number of these obelisks. A v Ríme sa nachádza niekoľko obeliskov takéhoto typu. And interesting again, just this mix of religion and sports, which actually comes from Greece. Je to zaujímavé, taký mix náboženstva a športov, čo pochádza zo starovekého Grécka. From the Greece, right? Yeah. So and then at the very top of these obelisks, where now is a cross, you'll see what was there. Na úpätí tohto obelisku je v súčasnosti kríž, ale tento stĺp v tvare plameňa bol symbolom slnka a pôvodne mal na svojom vrchole horiaci prstenec, alebo horiaci kruh. So, and it was not uncommon in Italy at this time, all throughout, that you had lots of altars to Hercules and Apollo. Nebolo to všedné, alebo bolo to veľmi rozšírené vo vtedajšej dobe, že na území Ríma sa nachádzali oltáre, obetné miesta pre boha Apolóna, boha slnka, alebo Herkulesa. And you had... Now, what's interesting is sun worship was not something only happening in Rome. Uctievanie slnka to nebolo niečo, čo sa dialo len lokálne v Ríme. Almost every pagan worship system had something to do with sun worship. Skoro každý pohanský náboženský systém mal čo dočinenia s uctievaním slnka. Egypt had Ra and Osiris. Egypt mal boha slnka Ra alebo Osirisa. The land of Canaan had Baal or Moloch. Kanánska krajina mala napríklad Bála alebo Molocha. Babylon had Bel. Babylon mal Béla. Moabites had Baal Peor. Moabiti mali Baal Peora. India, Mithra. V Indii nachádzame zmienku o Mitrovi. Greece, you had also Hercules and Hellas and Apollo. V Grécku máme Herkulesa, Apolla, Heliusa. And even in Japan, you had Amaterasu. A dokonca v Japonsku máme Amarasu. Very many of these religions, are connected with sun worship. Mnohé z týchto pohanských náboženstiev mali prepojenie s uctievaním slnka. Coincidence? Je to náhoda? I don't think so. Ja si to nemyslím. Now, what's interesting is looking at one of the emperors of Rome. Zastavíme sa pri jednom z vládcov Ríma. His name was Marcus Aurelius Antonius. Jeho meno bolo Marcus Aurelius Antoninus. Okay. Antoninus. Mm-hmm. But he's known better as Elagabalus. Ale taktiež je známy pod výrazom Elagabalus. And he took this title upon himself. A on prevzal tento titul Elagabalus na seba. To znamená, že si privlastnil tento titul. And that's how he's best known. A takto je vnímaný v histórii. Or another way of saying it would be Heliogabalus. Alebo iný výraz Heliogabalus. Because he proclaimed himself to be the sun god. Pretože sám seba prehlásil za boha slnka. What's interesting is he even had a statue of Hercules. He had his face carved into this statue. A čo je zaujímavé, tak sám mal sochu Herkulesa a tú tvárovú časť mal vyobrazenú seba samého. But there was something special about this emperor. Ale pri tomto vládcovi nachádzame niečo zvláštne, niečo jedinečné. Who looked at himself as the Hercules, right? Vnímal sám seba ako za Herkulesa. Okay, if you want to read.
bisexuálny cisár. Bolo v dokonalom súlade s obradmi uctievania slnka na celom svete, že Elagabalus porušil a zvrhol všetky zákony prírody a slušnosti, že mal dlhý rád konkubín a rýchle striedanie manželiek, že vestalskú pannu násilím odviedol z jej posvetného útočiska, aby ukojil svoju vášeň. A tento citát pokračuje na inom mieste, a aby si obliekol šaty a hral úlohu ženy, zatiaľ čo on sám verejne prisúdil titul a miesto manžela inej osobe. Všetky tieto veci patrili k uctievaniu slnka a to všetko Elagabalus robil nie ako cisár, ale ako cisársky veľkňaz a zástupca slnka. So he was, what we would say now, doing cross-dressing, right? He was dressing as a woman. Dnes by sme to nazvali, že sa obliekal ako žena. Saying that he was Hercules. Na jednej strane hovoril, že bol Herkulesom. What's interesting though is historically Hercules also had this dual role of being man and being woman. Čo je zaujímavé, tak historicky, in the mythology, mytológii, nachádzame tiež tento obraz Herkula, ktorý bol mužskou i ženskou postavou. And this was very common in Hercules in this Apollo worship that men and women would switch the roles in these worship services, so to say. A bolo to prirodzené, alebo bolo to normálne, že v tejto dobe si cisár alebo tie náboženské rituály prebiehali tak, že si mužovia a ženy vymieniali roli, samozrejme aj v rámci oblečenia. Homosexuality was also quite openly practiced in the Roman Empire at this time. A taktiež v tomto období homosexualita bola prirodzene praktikovaná. Of course, as the morals degrade more and more, that's what happens, right? A samozrejme, to je dôsledok toho, čím ďalej tá morálka upadá. Then we come to someone by the name of Constantine the Great. A teraz prichádzame k postave v histórii s menom Konštantín Veľký. Maybe you've heard of him. Možno ste o ňom už počuli. Very powerful man. Veľmi mocný muž. Well-known emperor. Veľmi známy vládca. Now there is a story about him where he supposedly saw a cross up in the sky. Existuje o ňom veľmi známy príbeh, že pri jednej bitke videl v oblohe kríž. And where it said, in this sign conquer. A bolo mu povedané, že v tomto symbole zvíťazíš. Well, it's actually not even clear if that actually even happened. Historicky to úplne nie je zreteľné, či niečo také sa uskutočnilo. Most likely it was not a real story. S najväčšou pravdepodobnosťou to nebol skutočný príbeh, tento príbeh s krížom na oblohe. The historian Eusebius, the historian, his name was Eusebius. Historik Eusebius, he said that it was that Constantine had swore to him that this story was true. So he said after Constantine's death, he said, Constantine swore to me and told me this story, basically. Historik Eusebius teda potvrdzuje, že at his death, or after his death, po jeho smrti, že údajne ten vládca Konštantín Veľký mu prisahal, že tento príbeh bol pravdou. But even if Constantine had told him the story, had sworn that it was true, ale aj napriek tomu, že mu Konštantín povedal a prisahal, že tento príbeh je pravdivý, Constantine didn't always keep his word. Konštantín bol známy tým, že častokrát porušoval svoje slovo. So probably he never actually converted to real Christianity. S najväčšou pravdepodobnosťou nekonvertoval ku kresťanstvu. Which, as we see what he did, we realize that's probably the case just from the works that he did. A ukážeme si to na základe jeho života. But he's claimed as a great saint and protector of the church. Ale na druhej strane bol prehlásený za veľkého svetca a za ochrancu cirkvi. Now what we do know is around the year 311 or 312 he did start to at least show favor towards Christianity. Čo nachádzame v histórii okolo toho roku 1112, že ukázal svoju náklonnosť ku kresťanstvu. But while he's doing that, he's also helping to rebuild pagan temples, and he assumed the title of Pontifex Maximus. Na jednej strane áno, nachádzame v histórii túto náklonnosť ku kresťanstvu, ale na druhej strane
podporoval aj pohanstvo a taktiež samého seba prehlásil za Pontifex Maximus. During this time, Constantine, he was meeting with Pope Sylvester. V tomto čase sa Konštantín Veľký stretol s pápežom Silvestrom. And the Christian church was becoming very involved, the main Christian church anyway, was becoming very involved in this state union. A hlavná kresťanská cirkev sa začína čím ďalej viac vydávať smerom prepojenia medzi cirkevnou a štátnou mocou. But look what we have to say about Constantine, though, even after his death. Pozrite, čo sa hovorí o Konštantínovi Veľkom po jeho smrti. Aj po jeho smrti obe náboženstva, tak povediať, superili o Konštantína. On prijímal s nestrannou priazňou pocty oboch náboženstiev. Prvý kresťanský cisár bol pohanmi zbožtený, v neskoršom období ho časť kresťanskej cirkvi uctievala ako svätca. So he played both sides very well. To znamená, že v našom slovníku by sme mohli povedať, že hral veľmi dobre na obe strany. And it seems that his goal was to bring everybody together. A zdá sa, že jeho cieľom bolo ako keby priviesť tieto obidve skupiny do nejakej jednoty. And it was so confusing that neither side could really tell which side he was really for. A je to mätúce, že ani jedna strana nedokáže jednoznačne určiť, za čím stál. The Christians claimed him and the pagans claimed him. Kresťania sa obracajú k nemu a taktiež aj pohania. Because probably he wanted it like that. Pretože s najväčšou pravdepodobnosťou to bol jeho zámer. And both of them became watered down to merge together. A v neskoršom období sa to teda udialo, že k tomuto spojeniu došlo. And of course that solidified his power. A to posilnilo jeho pozíciu, jeho moc. And then he comes out with the first ever Sunday laws. A v tomto období prichádza s historickým prvým nedeľným zákonom. And this is from the Edict of Constantine. A tento text pochádza z ediktu Konštantínovho ediktu. Všetci sudcovia, obyvatelia miest a remeselníci si odpočinú, alebo majú odpočívať v ctihodný deň slnka. Obyvatelia vidieka sa však môžu slobodne venovať obrábaniu polí, pretože sa často stáva, že iné dni nie sú vhodnejšie na sadenie obilia do brázd alebo viniča do jarkov. So he puts them let's merge it together and give one day of rest for everybody. To znamená, snažme sa to nejako spojiť a dať jeden deň odpočinku pre obidve skupiny. And unite everybody into one religion, worshiping the sun. A zjednoťme obe strany do jedného systému uctievaním slnka. Let's try to get rid of those things that, that doesn't really matter, all those doctrines. Let's just try to unite on some points. Jeho štýl bol taký, nesnažme sa lipnúť na špecifikách každej skupiny, ale snažme sa ich zjednotiť, priniesť spoločne do jednej skupiny. And it was said to Christians, let's keep this day holy because of Christ's resurrection. We'll keep this day holy because of Christ's resurrection. A skupina kresťanov teda si odôvodňovala tento deň. Sveďme tento deň ako dedičstvo Kristovho vzkriesenia. Even though the Bible in no way at all, in any place, sanctions Sunday as a day of rest or of worship. Aj napriek tomu, že Biblia sa na žiadnom mieste nevyjadruje o tom, že nedeľa by mala byť vnímaná ako deň odpočinku alebo deň uctievania. So let's review a little bit. Poďme si to opäť spolu zhrnúť. Rome turned into a dictatorship and eventually uplifted pagan sun worship. Časom So Rome changed from a republic to a dictatorship. To znamená, Rím prechádza z republikánskej formy vlády do diktátorstva. And at the same time later, then uplifted sun worship and came into a united world, one world religion. A v rovnakom čase teda sa snaží zjednotiť skupiny do formy uctievania slnka. At least within the realm of the Roman Empire. Aspoň na úrovni Rímskej ríše. There was free bread.
Nachádzame tu lacný alebo chlieb zdarma. Free entertainment. Zábava, pobavenie zdarma. Loose morals. Úpadok morality spoločnosti. Everybody moving to the cities. Všetci sa hrnú do miest. All the land in the hands of a few rich people. A všetka tá pôda, tie pozemky, ten majetok je v rukách úzkej skupiny bohatých ľudí. And then the destruction of the middle class. A to spôsobilo zničenie strednej triedy. And then the church and state united. A potom cirkev a štát sa zjednocujú. Maybe it was looked at as a solution for everything, for all the problems, right? Možno k tomu tejto hodnote bolo vzhliadané ako k riešeniu problému. What about today, right? Ale poďme sa pozrieť na dnešok. Is now time for a great reset? Je dnes čas pre veľký reset? On the website of the World Economic Forum is this photo and this headline, right? Na stránke Svetového ekonomického fóra je teda tento názov. Teraz je čas na veľký reset. A tento obrázok. Is it that easy just push and reset the world? Je to tak jednoduché len zatlačiť tlačítko a zresetovať tento svet? Maybe with a crisis. Možno prostredníctvom krízy? What can we learn from history? Let's apply it to today. Čo sa môžeme naučiť histórie? Poďme aplikovať to, čo sme sa naučili z minulosti do súčasnosti. We see people hooked on entertainment. Vidíme ľudí závislých na zábave, zábavných médiách. More and more riots and violence, right? Narastá počet kriminality alebo úroveň kriminality a vzbúr protestov. Right? Lots of strikes and protests, to get something politically for themselves. Narastá teda počet tých protestov, aby sme si politicky vynútili nejaký benefit. The world is focused on sports, right? On football. Svet sa zameriava na športy, má rád športy, napríklad na futbal. That of course there's loose morals and moving towards homosexuality, bisexuality, transgenderism. A moralita sveta upadá a tento svet sa snaží vydať k presadzovaniu homosexuálnych a LGBT ideí. Things that the Bible says are a sin and even abomination. Veci, o ktorých Biblia hovorí, že sú hriechom a že sú nepravosťou. And of course it's becoming, because of society is getting more wealthy, people are more comfortable. A pretože čím sa spoločnosť stáva bohatšou, tak tým sú ľudia viacej pohodlnejší. People getting more and more free bread. A ľudia dostávajú čím ďalej, tým viac chleba zdarma. And everybody being moved into the cities or closer to urban areas. A spoločnosť sa čím ďalej, tým viac snaží koncentrovať do mestských častí, do miest. Is the free world moving in the same direction as Rome? Is the free world moving in the same direction as Rome? Dostáva sa tento free world, The free world, yes. voľný svet slobody, dostáva sa tento svet do rovnakého štádia. Very similar things, right? Sú to zaujímavé veci a sú podobné. Let's just quickly go through some things, right? What's interesting is when we have Nelson Mandela saying that sports is a way to unite people like nothing else. Je zaujímavé, že Nelson Mandela prehlásil, že šport má silu spájať ľudí do takej miery, ako to dokáže len málo kto. This was recently in the news from the FIFA president that, FIFA and football are uniting people in a divided world. Prezident FIFA prehlásil, v rozdelenom svete sa FIFA a futbal spájajú. Or are they just distracting people in a world where we need to be looking and have our eyes open? Alebo je to len určité odbočenie spoločnosti, alebo dá sa povedať upútanie tejto pozornosti mimo toho, čo je podstatné. Sports has become the religion of many. Na nešťastie šport sa stal pre mnohých náboženstvom. When we should be preparing for the crisis ahead, we're watching other people play games. When we should be preparing for the crisis ahead, we're just watching other people and having entertainment, right? Kým by sme sa na jednej strane mali pripravovať na Kristov príchod, tak sa pozeráme na druhých ľudí a zabávame sa tým. And athletes are worshipped like gods. A atleti sú dnes uctievaní ako bohovia. Then one aspect is right. Also, we've been speaking about media consumption.
Ďalší aspekt, nad ktorým sme sa zamýšľali, je priemerná spotreba alebo spotreba zábavných médií. We already looked at it before, but it's increasing. Už sme sa teda o tom zamýšľali a vidíme, že tieto hodnoty sa navyšujú. We're more distracted than ever. Sme distracted. Our focus is somewhere other than where it should be. Aha, naše zameranie sa je niekde inde, kde by malo byť. Also, the United Nations, go to the next slide. Taktiež Organizácia Spojených národov. In 2014, already 54% of the population is living in rural areas and cities. Prehlásila, že v súčasnosti žije 54% svetovej populácie v mestských oblastiach. And in North America and Europe, that's 82%. A v Severnej Amerike a v Európe je to až 82%. So, and the cities are becoming more dangerous, more immoral. A mestá sa stávajú viac nebezpečnými, moralita alebo morálnosť upadá. And the Bible says destructions are coming on the cities. A vieme, že Biblia hovorí, že pohromy alebo tie Božie súdy prichádzajú na mestá. As they start to become like Sodom and Gomorrah. Pretože sa uberajú tým štýlom ako Sodoma a Gomora. Or like Rome. Alebo ako Rím. And then of course, what is coming in, we looked at this before, but Sunday, all over the world, is becoming more and more important. A tematika nedele sa začína pre svet, začína byť čím ďalej tým viac dôležitou. To fight climate change. Aby sme mohli bojovať proti klimatickým zmenám. To save the family. Aby sme mohli zachrániť rodinu. To help the working class. Aby sme mohli pomôcť pracujúcej triede. They may be good ideas, right? Určite v tom sú aj dobré myšlienky. But if we're just at home on our free Sundays on our devices, what good is that going to help for society, right? Ale keď budeme v nedeľu sedieť na našich gaučoch s mobilným telefónom, tak ako to pomôže našej spoločnosti? This is not going to help the morals of society. Toto riešenie nepomôže morálke tejto spoločnosti. And then we come back to what we were speaking about at the beginning. A teraz sa dostávame k tomu, čo sme dnes pozerali na začiatku. With the Great Reset, maybe we need to do capitalism differently. V súvislosti s veľkým resetom, že kapitalizmus by sme mali robiť iným spôsobom. You had some high up, very important and influential business people. V obchodnom svete sa nachádzajú alebo sú ľudia, ktorí majú veľký vplyv. Who are very inspired by what Pope Francis had to say with his Fratelli Tutti and Laudato Si. Ktorí sú nadšení z encyklík pápeža Františka Fratelli Tutti alebo Laudato Si. And specifically, you have this lady here, Lynn Forrester de Rothschild. A konkrétne tu máme jednu pani Lynn Forrester Rothschild. And look what she has to say here. A pozrite sa, čo nám chce povedať. Napísala som list Svätému Otcovi a spýtala som sa ho, či by bol pre naše hnutie tým, čím bol Martin Luther King pre hnutie za občianske právo. Pretože každé hnutie potrebuje morálny základ. So we see the business world is coming together in inclusive capitalism. To znamená, že vidíme, že obchodný biznis svet prechádza alebo prichádza ku inkluzívnemu kapitalizmu. Basically saying we need more inclusivity. We need to help not just the people who are investing in us, but all the people. A prechádza ku zmene, že potrebujeme pomôcť, we need to help. Not just those people who are shareholders in the company, but also stakeholders, like everybody in society. Musíme pomôcť nielen tým, ktorí vlastnia tie biznisy, ale tým, ktorí v nich aj pracujú. And so after writing the Pope 1 year later, they put together this inclusive capitalism council. After she had written this letter, 1 year later, they put together this council with Pope Francis as the moral guide. A presne rok potom, ako táto pani napísala tento článok, tak pápež František sa stal ako keby patronom alebo tou morálnou osobou inkluzívneho kapitalizmu. So we've already seen yesterday where we see the world leaders are coming together, the religious leaders are coming together. Čiže vidíme, ako náboženskí aj politickí lídri sa zjednocujú. The business leaders are coming together from all the biggest companies. A obchodní alebo business lídri sa spájajú, zlučujú z tých veľkých obchodných spoločností. And they're all connecting together. So you have all of these religious leaders involved in this business council.
a všetci prichádzajú na jednu platformu, aby sa dostali na tento koncil inkluzívneho kapitalizmu. To znamená náboženský, aj biznis alebo obchodný lídry. Which actually is just a synthesis of putting together some aspects of capitalism and some of socialism. Čiže v podstate syntéza určitých prvkov kapitalizmu na jednej strane a socializmu na druhej strane. And we saw religious leaders coming together as well to, for climate change. A taktiež na iných slajdoch sme videli, ako sa náboženskí lídri zjednocujú v boji proti klimatickým zmenám. This is not about specific individual people. We're not attacking individual people. My neútočíme na jednotlivcov ako osoby. But there are forces at work to destroy the society we have and start a new one. Ale na svete existujú sily, ktoré sa usilujú they are going to destroy to break down the society we know and rebuild ktoré it. sa usilujú zničiť našu spoločnosť a vytvoriť nejaký nový poriadok. And we need to be awake to what's happening. A musíme bdieť, aby sme zistili, čo sa dnes deje. And we need to warn other people. A taktiež musíme varovať aj ostatných. Why, right? Prečo? Why is it such a problem that everybody is coming together? Prečo je to taký problém, že všetci sa zjednocujú, všetci prichádzajú alebo sa usilujú o jednotu? Because if we can learn anything from Rome, when it was all coming together, at the end, it was worship. Pretože na základe príkladu Rímskej ríše vidíme, že na konci týchto aktivít prišlo k uctievaniu. And eventually that raised up to make what was the Catholic Church during the Middle Ages, which did a lot of harm. A práve táto história vytvorila pôdu pre vznik katolíckej cirkvi, ktorá počas stredoveku poškodila mnoho životov a poškodila mnohým životom. And just like then, Sunday will again be a very important piece in this puzzle. A tak ako to bolo tomu vtedy, tak tomu je aj dnes, že práve tá nedeľa je tým chýbajúcim kúskom tej skladačky toho puzzle. History is just repeating. A história sa nám opakuje aj dnes. And people are crying, peace, peace, come together, but there is no peace. A ľudia hlásia a kričia, spojte sa, chceme pokoj, ale tu v skutočnosti pokoj nie je. And in the end it will just be control. Ale v skutočnosti na konci tunela to bude kontrola, manipulácia. Coming to a close, we get some Bible verses from the book of Revelation. Na záver by som chcel prečítať niekoľko biblických veršov, ktoré pochádzajú z knihy Zjavenia Jána. What's amazing is almost 2,000 years ago, God already showed us what was going to be happening. Čo je zaujímavé, tak pred viac než 2000 rokmi nám Pán Boh ukázal, čo sa bude diať na konci vekov. Revelation 18 verse 2. Zjavenie Jána, 18. kapitola, 2. verš. A skrikol silne, veľkým hlasom a hovoril: Padol veľký Babylon a stal sa bývaniskom démonov a žalárom každého ducha nečistého a žalárom každého vtáka nečistého a nenávideného. Revelation reveals that Babylon is a prostitute, is represented as a prostitute. Zjavenie Jána vykresluje Babylon ako určitú smilnicu, neviestku. An impure church that mixes with politics. A taktiež nečistú cirkev, ktorá ako keby koketuje s politikou. And this is what the major churches, the major religions are doing today. A to je to, čo sa deje dnes, kde veľké cirkvi, čo dnes veľké cirkvi robia vo svete. Saying truth is not so important, unity is what's important. Hovoria, pravda nie je tak dôležitá. Čo je dôležité, je jednota. And she has fallen. Babylon has fallen. A píše sa tu, že tento Babylon upadol od pravdy. What's interesting is all of these religious leaders, they're meeting always at the Vatican with the Pope. Čo je zaujímavé, tak všetci títo náboženskí lídri sa stretávajú vo Vatikáne spolu s pápežom. But Revelation 18 verse 3, it continues. Ale Zjavenie 18, v 3. verši tento príbeh pokračuje. Lebo z vína prchlivosti jeho smilstva pili všetky národy a kráľovia zeme smilnili s ním a kupci zeme zbohatli z moci jeho buje. So the Bible is speaking here about the kings of the earth. Biblia hovorí o kráľoch tohto sveta. They're speaking about Babylon, which is a religious power.
Hovorí sa tu o Babylone, ktorá je náboženská moc. And we're speaking about also the business leaders, A right? taktiež sa tu hovorí o obchodných alebo business lídroch, The merchants, right? obchodníkoch, kupcoch. All coming together. Všetci prichádzajú k jednote, chcú sa spojiť. The Bible said it, and that's what's happening. A Biblia predpovedala to, čo sa deje dnes. And in the end, it will be about worship. A na konci sa táto otázka bude týkať uctievania. That all the world will be forced to worship. A celý svet bude nútený uctievať. Will be caused and forced to give up their freedom of conscience. Celý svet bude nútený vzdať sa svojej slobody svedomia In an act of solidarity, right? na úkor spoločnej solidarity. For the good of society. Pre dobro spoločnosti, For the good of the world. pre dobro sveta, For the family. pre rodinu, For all of these, right, good things. pre všetky tieto dobré veci. But truth will not be important. Avšak na druhej strane pravda nebude to podstatné. Unity will be the new religion, right? Ale jednota bude tým novým náboženstvom. United around sun worship again. Jednota okolo uctievania slnka. And the devil is using media to get us there. A diabol používa médiá, aby nás dostal do tejto situácie, do tejto atmosféry. That's why we looked at what we looked at the last few nights. A to je to, na čím sme sa zamýšľali tie posledné večery. That's why social media is so important in this plan, right? A preto sociálne médiá sú tak dôležité a kľúčové v tomto pláne. And why it's damaging our brain and not helping us to think right. A prečo nepôsobia nášmu mozgu pozitívne? Through movies and television, through the news. Skrze filmy, televíziu alebo noviny. Using fear and coercion to get our minds into one track. Za účelom používania nátlaku a strachu, aby nás mohli dostať do určitého smeru. And this is the most dangerous aspect of media. A toto je jeden z tých najnebezpečnejších aspektov médií. Because it's being used to influence us to give up freedom of conscience. Pretože nás vedú k strate našej slobody svedomia. To give up what we believe for the common good. Aby sme sa mohli vzdať tomu, čo veríme, na úkor spoločného dobra. One final passage we have here on the screen, we'll have on the screen, Revelation 13. Jedna záverečná pasáž z 13. kapitoly Zjavenia Jana. Shall I read it? Yes, please. A aby urobila to, aby všetci, ktorí by sa nekláňali obrazu šelmy, boli pobití. A pôsobí to, aby všetkým, malým i veľkým, bohatým i chudobným, slobodným i sluhom dali rité znamenie na ich pravú ruku alebo na ich čelo. A aby nikto nemohol ani kúpiť, ani predať, iba ten, kto má znamenie alebo meno šelmy, alebo počet jej mena. The Bible speaks that there will be a small group who will go against this all-out conglomerate world religion, world power. Biblia hovorí, alebo predpovedá to, že bude tu skupina ľudí, ktorá sa postaví voči tej všeobecnej väčšine, jednote. They will not be able to buy or sell. A táto skupina nebude môcť kúpiť ani predať. And eventually there will be a death penalty. A na konci dňa tu taktiež príde rozsudok smrti. For refusing to go along with solidarity. Rozsudok smrti pre tých, ktorí sa rozhodli ísť proti solidarite tej väčšiny. Does that seem impossible? Znie to pre vás nemožné, že niečo také sa môže udiať? We've seen where it's going, right? Vidíme, čo sa deje, akým smerom sa to uberá. We've seen the history from Rome. Videli sme na histórii Ríma ten koncept. If you study the history of the Middle Ages, you see it was even worse then. Ak by sme sa zamerali alebo zaoberali históriou temného stredoveku, tak tam sú tie prvky ešte viac jasné ako v porovnaní s Rímom. This is going to happen because the Bible has said. A toto sa bude diať a udeje, pretože Biblia to tak predpovedala. And the Word of God cannot lie. A vieme, že Božie slovo sa nemýli. The prophecies of Daniel and Revelation have told us what's going to happen.
A proroctvá Daniela a zjavenia nám predpovedajú, čo sa udeje. And up until this time, not one prophecy has failed. A do dnešného dňa ani jedno proroctvo z Biblie nezlyhalo. We are now going to enter the final conflict very soon. A veľmi skoro vkročíme do posledného konfliktu. And we have a choice. A máme na výber. We have a choice whether we're going to spend more time in this book A máme na výber, že či strávime viac času s touto knihou, or more time on Facebook. alebo viacej času na Facebooku. More time with sports and media entertainment. Viac času sa budeme zaoberať športami, médiami alebo zábavou. Or more time preparing our mind and our hearts for the final conflict. Alebo budeme venovať viacej času v našich mysliach a v našich srdciach na prípravu pred záverečným konfliktom. Because there's another great reset coming. Pretože po tomto veľkom resete prichádza ešte jeden veľký reset. When Jesus comes again, there will be a new reset. Keď Pán Ježiš príde druhýkrát, tak tu bude ešte jeden veľký reset. He says, I will make all things new. Hovorí, hľa, budem robiť všetko nové. Everything new. Všetko nové. There will be no need for inclusive capitalism. Nebude tu žiadna potreba pre inkluzívny kapitalizmus. And the Bible warns us that we need to look not to princes, we need to look to God. A Biblia nám hovorí, že sa nemáme pozerať na princov, na štátnikov, na kráľov, ale na Pána Boha. It says, put not your hope in princes, put not your trust in princes. Hovorí, nedôverujte alebo nevkladajte svoju nádej do vládcov. And this new world order that man is trying to build will come to nothing. A tento nový svetový poriadok, ktorý sa snaží vybudovať človek, príde ku koncu. So search the truth while we have time, while you have time. A moja výzva je, aby ste hľadali pravdu, kým máme ešte čas. Search for Jesus while we have time. Hľadajte Ježiša, kým máme ešte čas. Time is short. Čas je krátky. And there are people that need to know this as well. A sú tu ľudia, ktorí to musia počuť tiež. Because this great reset is much better than anyone that this world can think of. Pretože tento záverečný veľký reset je oveľa lepší v porovnaní s tým, čo si človek môže dnes predstaviť.